O združení TKO Semetež už počul hádam každý. Viete však, prečo vzniklo a čo je jeho úlohou? Združenie TKO Semetež vzniklo v roku 1999 ako nezisková organizácia. Zakladateľmi bolo naše mesto Turzovka a 8 obcí z regiónu Horných Kysúc. Podvysoká, Staškov, Olešná, Korňa, Klokočov, Makov, Vysoká nad Kysúcou a Dlhá nad Kysúcou, ktoré sú členmi dodnes. V zakladateľskej listine sa píše: Združenie poskytuje všeobecne prospešné služby v oblasti tvorby a ochrany životného prostredia organizovaním zberu a zneškodňovania komunálneho odpadu pre všetky členské obce združenia. Čo to konkrétne znamená, sme sa opýtali riaditeľky združenia TKO Semetež. Pani riaditeľka, čo je úlohou združenia TKO Semetež? Už takmer 25 rokov sa staráme o odvoz komunálneho odpadu z našich domácností, aby sme ho bezpečne uložili na skladku odpadov. Taktiež sa venujeme aj zberu a triedeniu recyklovateľného odpadu, aby sme ho následne odostali spracovateľom. Naše postupy sú v súlade s platným zákonom o odpadoch. Tento zákon zariadil pravidlo, že výrobcovia obalov sú zodpovední za recykláciu. Tuto ich zodpovednosť na seba prevzali organizácie zodpovednosti výrobcov. Tieto organizácie spolupracujú s nami a samosprávami, aby bolo zabezpečené efektívne a transparentné fungovanie triedeného zberu. Na základe tejto spolupráce sú náklady na zber a triedenie recyklovateľného odpadu hradené týmito organizáciami. To znamená, že obyvatelia separovaný odpad neplatia. Vlastne finálne balíky bekajniek. Musia byť schované, aby ani nepršalo, lebo by boli znehodnotené. Krásnočké polisované kerinky. Prevádzkuje združenie TKO Semetež aj skládku? Nie, združenie TKO Semetež neprevádzkuje skládku. Skládku vlastní súkromná firma. Kto riadi činnosť združenia? Podľa štatútu a zakladateľskej listiny riadi organizáciu správna rada, riaditeľ a dozorná rada. Správna rada je najvyšším orgánom neziskovej organizácie. Pani riaditeľka, využívajú vaše služby aj iné obce, ktoré nie sú členmi združenia? A ako je využitá triediaca linka? Služby triediacej linky využívajú aj iné obce, ako je obec Rakova a Ošťadnica, na základe zmluvy s inými platobnými a zmluvnými podmienkami. Týmito zmluvami sa zabezpečila 100% vyťaženosť triediacej linky. Na základe toho, že do platnosti vstúpila legislatíva o zálohovaní obalov a naša triediaca linka stratila časť odpadov, aby sme zabránili prepúšťaniu zamestnancov. Areály TKO Semetež sa triedia. Obaly z plastov, sklo, tetrapaky, papier a kovové obaly. Nachádzame sa v hale na dotrieďovanie. Je potrebné ešte suroviny z domácnosti opäť dotrieďovať?
Nie je potrebné, aby domácnosti dotriedovali separovaný odpad. Všetko sa dotriedí na triediacej linke. Avšak separovaný odpad nesmie obsahovať biologicky rozložiteľný odpad a nebezpečný odpad, ako sú použité plienky, vreckovky a iný nebezpečný odpad, ako napríklad zdravotnícke pomôcky. Koľko zamestnancov má združenie? Združenie TKO Semetež má 18 zamestnancov. 7 sa starajú na triediacej linke o vytriedenie separovaného odpadu, 9 sa zaoberajú zvozom komunálneho odpadu a 2 sú na administratíve a riadení združenia TKO Semetež. Aké plány do budúcnosti má združenie? Združenie by malo využívať finančné prostriedky z grantov a dotácií Slovenskej republiky alebo Európskej únie, aby sme zmodernizovali technologické postupy triedenia a zberu separovaného odpadu. Našou prioritou je neustále zefektívňovať systém triedeného zberu, evidované množstva, svedčia o dôležitosti a zmyslu práce našej organizácie a prístupu k životnému prostrediu.